Nazdar všetci, vítám vás pri ďalšej Freerun Show, kde sa budeme venovať opäť kutilským veciam. Čiže máme tu kladivo a vercajk. Ja som Halgi a dnes by som tu chcel privítať našeho ďalšieho hostia a tým je slávny nebeský vodca Martin Bagi Boďa. Ja by som chcel, aby prišiel, pretože tam chatuje na Facebooku. Takže nech sa páči, toto je on. Fuj! Takže toto je on. Nazdar. Ahoj. Čau, brat. Tu si mi nehaj. Nie. To si nehaj, nehaj. Tak toto je Bagi. Dobre, Halgi, vyzeráš dobre? Dobré bagy, začneme teda už ako seriózne, sa, áno, myslím si, že seriózne. Posuňme sa ďalej. Určite áno. Prvá otázka, ktorú by som sa chcel Bagyho spýtať, je Bagy. Teraz na telo. Viem, že si bol dlhší čas teraz v Anglicku. Chcel by som sa ťa spýtať, na čo si tam bol. Viem, že si tam bol na farme, že si žil, dojil si kone. Aj krávy. A teda, že či sa ti tam páčilo a či sa tam plánuješ vrátiť. Takže tvoj postreh. Bol som v Halgicku a v Halgicku to vyzeralo fajn, páčilo sa mi tam. Bol som tam 5 mesiacov s priateľkou. A ona tam študuje, ja som tam išiel za prácou. Nepodarilo sa, tak som sa vrátil domov. Teraz sa chystám vlastne, alebo teda aby sme nadviazali, že prečo som doma, tak chystám sa na vysokú školu do Prahy na talentové skúšky. Not bad. A uvidíme, že jak to všetko vypáli a možno budem so Zolíkom spolužiť. Dobre, tak ty si to spojil 16 otázok do jednej, tak v podstate ja sa nemám už čo spýtať. Dámy a páni, odoberajte nás a dobrú noc. Mojou ďalšou otázkou na teba, Bagi, je, dopočul som sa, že v Anglicku si trénoval spolu s Parkour Generations. Zaujímalo by ma, aký ty máš názor na ich nejaké tréningové procesy a že či máš s nimi do budúcna možno nejaké plány. Takže to je moja otázka. Ja som sa zúčastnil ich jedného verejného tréningu alebo také veľšej akcii. Winterball sa to volalo. Konalo sa to 6.1.2013 v Londýne v Lee Parku. Strávili sme spolu celý deň vlastne s celým či už výkonným tímom, ale aj začiatočníci, čo sú asistenti coachov, aj coachi, aj old school, čo sú Parkour Generations. V podstate všetci tam boli, bolo tam asi 100 ľudí z rôznych krajín, cez Fínsko, cez Polsko, Anglicko, dokonca tam boli Íri, Španieli a tak ďalej, ako rôzni ľudia prišli kvôli tej akcii. Tak bolo to hlavne kondičný tréning, technický tréning, bolo to o všetkom. Takže aj tá kondička, všetko? Všetko tam bolo. Bolo to v podstate vytrvalosť, kondička, rýchlosť, tichosť, technika, náväznosť, disciplína, úplne všetko. Tým veciam, či by som chcel s nimi riešiť, alebo tej otázky, čo si spomenul, či som s nimi chcel niečo riešiť, nechcem prezradiť všetko na začiatok, ale z toho, čo by som veľmi rád povedal, je, že som sa rozprával s Danom aj s Blainom, teda v tom, že by mohli prísť na Parkour Meeting v Banskej Bystrice. Správali sme sa, priamo mi povedal, že by nebol problém a záujem by bol. Tak som mu povedal zhruba termín, lebo vtedy som presne nevedel, kedy by to mohlo byť. On povedal, že áno, není problém, nevie ešte, kto by mohol prísť, ale keby teda sme sa dohodli, nejako by sa nebol by problém. A to užili, čiže by to každého posunulo inám. Či už by došiel Blaine, či už by došiel Dan, Forrest, Andy Pearson, alebo by došla Naomi, alebo kdokoľvek. V každom prípade tie skúsenosti sú úplne obrovské. Výborne. Teraz som sa asi 16 dní nedostal k slovu. Hej no. Nebojte sa nič, my diváci, bude priestoru dosť, určite ma budete počuť. Toto boli veľmi super informácie, ktoré samozrejme myslím si, že našich divákov budú zaujímať. A o to viac by som sa, aj ja osobne, o to viac sa teším na Banskobystrický meeting. Týmto by som chcel možno aj spomenúť Banskobystrický meeting, pretože sa koná každé
respektíve už bude teraz tretí ročník, mal by byť okolo 20. júla, ale určite bližšie informácie získate buď na našej facebookovej stránke, alebo v nižšom odkaze, respektíve v popise, v ktorom to spomeniem, napíšem presný dátum. Inak ja som redaktor, hej? On je inak moderátor, ja som tu hlavne. Ja len som sa tak otrel, lebo... Milí diváci, aby ste vedeli, že prečo som si zavolal Buggyho, možno niektorí ho nepoznáte, ale v podstate Buggy je už z tých starších dimenzií, čo v podstate začínali s parkourom na Slovensku, aj spolu s nejakými ďalšími chalanmi. Tak Buggy, mojou ďalšou otázkou je, ty si bol teraz dlhšiu dobu zranený. V podstate viem, že si to mal od Banskobystrického meetingu, v podstate skoro až do teraz. Takže tak si sa takú dlhšiu dobu regeneroval. Čo to bolo, ako si bol zranený a prečo sa ti to stalo? Kde si zlyhal? Kde bolo to zlyhanie? Bol to členok, ľavý, zvrtnutý, Dodke by ti vedel krásne povedať. A Dodeč to videl, ani ja som to nevidel tak dobre, ako Dodeč. Cez svoje telo, lebo stalo sa mi to vlastne na tých railoch, čo boli postavené na meetingu. A pristal som vlastne nohou na tyčke a najskôr na boso, celú dobu vlastne to mali možnosť všetci vidieť. A potom som sa aj povedal, že dobre, idem si zaskákať poriadne. Tak som sa obul a v momente, ak som urobil prvý trik, tak bám a bol koniec. A bolo to, vlastne som robil kong do lache, alebo teda do zhupnutia sa, ak chcete. A to zhupnutie som chcel dať späť s tým, že dozadu, vlastne chrbtom. A zle som to vypočítal. Vypočítal som to tak, že tá tyčka, z ktorej som robil teda konga najskôr dopredu, som rátal s tým, že bude asi tak o 2 stopy ďalej. Bola bližšie. Mm-hmm. A však si to videl, tie tyčky boli vlastne 2. No. A ja som pristal tak, že moja noha skončila na tej spodnej tyčke s tým, že toto je tyčka a moja noha dopadla šlapou takto. A jak dopadla, tak vlastne tá druhá, to bola ľavá noha, bola dole, takto. A pravá noha bola vo vzduchu a členok spravil, že hop. Už to funguje, není to na 100%, ale už zase začínam sa menej báť, začínam trénovať vonku. Super. Cítim tu ráda za všetko, takže už sa toto dostáva. Takže v podstate tá psychika už sa ti ako tak navrátila. Buggy mu pomohlo to, že jedol Celaskon. Veľa tabletiek. Gainer a steroidy. Ako sme sa bavili o tom tvojom zranení, veľmi by ma zaujímalo, či si mal strach sa vrátiť do toho pôvodného stavu, respektíve zase opäť začať trénovať parkour. Tak áno, mal. Tak to napriamo mal som strach, pretože za prvé bola to dlhšia doba. Sice už som zažil aj dlhšiu, čo sa týka zranenia, ale mal som pocit aj psychicky, aj fyzicky, že už to bolo niečo také vyslovene vážnejšie, ale hlavne teda boli určité okolnosti, aj čo sa týka mojich súkromných, teda môjho súkromia a vecí okolo a všetko, nie len okolo toho zranenia, ale aj rodina tak. Tak nejakým spôsobom jednoducho tá psychika utrpela viac ako tá fyzično, alebo to fyzično teda. A nejak som sa dal dole, ostal som zabednený a zvažoval som, vyslovene si pamätám takú myšlienku, že zvažoval som, že čo bude so mnou ďalej, že či budem skákať ďalej a keď nie, tak čo bude a keď áno, tak ako to bude vyzerať. Ešte nemôžem tvrdiť, že som vyhral. Alebo keď aj idem von trénovať, tak cítim to nahnutie tam, že už to inak myslí, už to inak vidí. Stále milujem ten pohyb, stále milujem tú aktivitu, ľudí a všetko, jak bolo predtým. Tak to sa a ako to, nevytráca? Jasné, to je proste rodina, to je komunita, to je niečo, čo... To je jak tvoja prvá holka, asi ja by som to tak povedal. Mojou poslednou otázkou by bolo, aký máš názor ty, keď si už bol aj na Parkour Generations a videl si tie veci, zažil si ich, tie ich tréningy, tak aký máš ty názor na toto novodobé trénovanie? Ja sa držím toho prvého. Ja sa držím tej Hebertovej metódy, toho Hebertovho učenia, toho Dávidovho učenia a jeho otca a naturálny štýl, prírodzený štýl, alebo teda
prirodzená metóda a tá základná filozofia. To, že skáčem flipy, áno, skáčem flipy, lebo ma to baví, je to fajn odreagovanie, je to možnosť, keď chceš zárobku, keď máš ponuku. Je to niečo, čo je doplnok a môžeš tomu pridať breakdance, tricking, môžeš tomu pridať kaskaderčinu, môžeš tomu pridať herectvo, čo len chceš. Je to niečo navyše. Ja sa s vami lúčim, takisto sa lúčim s Bagim a ja mu ďakujem za rozhovor. Veľmi mi, tak bratsky teplo. Veľmi mi pomohol. Takisto som sa dozvedel veľa informácií. Dúfam, že aj vy ste nabrali nejakú tú inšpiráciu, motiváciu a dozvedeli ste sa nejaké veci. Mojím ďalším návštevníkom bude nikto iný ako skorumpovaný väzeň, ktorý sa dostal do Maďarska, do Budapešti, pretože ukradol 14 špekačiek a je ním môj dlhodobý kamarát a hrá na flautu. Je to Michal Marček, takisto z nášho týmu Freerun Slovakia. Máte sa na čo tešiť. Máš niečo dodať k tomu? Ja si to pozriem, aj keď... No, teraz to točíš? Tak, po štvrté. Môžeš, už to vonie. Prečo tomu rozumie, keď tomu nerozumie? Po šieste. Dobre. Máš? Dámy a páni, moja show je práve v ruinách. Natočíme. To nikto nevie, mne tam chodia titulky. Vážený, ono je práve 1:10 AM. Dobre, nie, ešte raz. To bolo moje. Vyhoďte mi niekto! Tvári. Vážení, keby ste toto videli, tak tie gay veci, čo sa dejú na československej scéne, sú málo. Sú málo. Sú málo. Sú veľmi málo.